Kedy a kde si počul prvýkrát o CNG? Tak bolo to už dávnejšie, ale priznám sa, že také tie detaily som sa dozvedel, až keď som sa stal členom týmu, ktorý testuje autá na stlačený prírodný plyn. Ako si dobíjaš energiu? Energiu, tak rozhodne najviac je to asi spánkom. To je také prirodzené, ale potom je množstvo aktivít, ktoré dokážu doplniť energiu a najradšej mám taký nejaký doplnkový športový program. Zrazu jazdíš na CNG, ako na to reaguje okolie? Tak nejak veľmi veľa reakcií sa mi nedostáva priamo ku mne, ale keďže tie autíčka sú olepené slnečnicami, tak často si to ľudia mýlia, ale myslím si, že veľmi pozitívne vzhľadom na to, že je to naozaj šetrné k prírode.